Alebo stanovište číslo 2 získalo 8. miesto. Dober, ako što je, što je, tak si napisí slovo na pánu. Dobre, čo je, čo je, čo je, čo je, a tu my ideme ďalej. 7. miesto. Stanovište číslo 6 získalo 7. miesto. Poprosím zástupcu. My keby opuštovali všetky gulaši, tak... 6. 7. miesto už ide zástupca. Ja chcem dať o športových disciplínach a v ostatných disciplínach, ale no. Kúra, že dobrý, každou prípade, kde sa nemusí človek dať. A ešte mu iná štúti, tak. Ale môžem aj do jednoho víťaza. Môžem aj do jednoho víťaza na 6. mieste. Stanovište číslo 3, 6. miesto. Nebuďte sklamaní, ste dobrí. No.
ale ja som to pozoroval. Výborne! Výborné ste súťažili, máte dobrých zástupkov. Jaká chyba sa stala? Jaký opravný termín je nič? Opravný termín je o rok. Jednoduché vysvetlenie. Piaté miesto, počkajte, aj tak, toto. Piaté miesto. To je sedmička? Jednotka. Jednotka, piaté miesto. Poď. A vždy to hovorím, všetkým by som rád dal za to ocenenie, všetci by si zaslúžili, pretože celý deň, ktorý tu spravili, toto teple. Ale bola tu úžasná partia. Rodina sa nám rozrastá, ale viem, že keď sa rok stretne, bude to ešte lepšie. Čtvrté miesto. Stanovište číslo 7. Sedmička, štvrté miesto. A vidíte. Súťaž, jak to bolo, prelietalo, ale Guláš, zaujímavý, prvej polovici sa uvesí, to je veľmi pekné. A zapadne ti aj v prádnu flašu. Deťom nedávajte palom. Tak, ani ovcovia. No! Nie, ne? Tuto máme tretí list. Tretie miesto. Stanovište číslo 8. Vy prišli naposledy, všetko domiehali. Zvládli to skutočne veľmi zaujímavo. My ešte potom divácky to prehodnotíme, že ako naši diváci, ako naši zapisovateľa alebo naši návštevníci to zhodnotia. Porota zhodnotila, ako zhodnotila. Takže osmiča, tretie miesto. Povedal by som veľmi dobre. Ešte lepšie. To znamená druhé miesto. Svorka! Svorka, druhé miesto. No! Kto môže byť prvý? Kto asi? Farmári. Farmársky obchod. Farmárske potraviny. To musí byť veľký aplaus. Dobre. No a teraz sa blíži. Blíži to finále. Víťazom Topolášu 2023 stanovište číslo 5. Gratulujeme. Výhľa, že... Ja si robia srátku, že vedený kotlík výhľa. Vedený kotlík, vedený kotlík výhľa. To sa mi aj čísla, čo sa týka návštevníckého Guľášu. Najviac hlasov návštevníckého Guľášu, čo určite mnohí očakávajú. Aké sú výsledky, takže stanovište číslo 6. 22 hlasov. Trojka dostala 21 hlasov. Tretie miesto, štvorka 12 hlasov a osmička dostala 3 hlasy. Šestka, poďte si prezdiať ešte cenu za návštevnícky Guláš. V porote sme skončili 7, to je zaujímavé. No, ja vždy hovorím, že každý nekúti ináč Guláš. Je to ťažké, to by muselo byť super. Ale na chrie máme dobré jazyčky a nespesali to.